čaká za chvíľočku, za 5 dní, neviem sa dočkať, ale poďme teraz naozaj k videu. Tak sme teda tu. Asi začnem, ako by sa mal, málo, ako by sa malo, tak fajčím Irish whisky znova. Neviem, ten tabáček ma celkom začína zaujímať. Stále sa neviem trošku zbaviť toho kusania na jazyku a to ako keby hryskania, to nejak vo hrysku také trošičku nepríjemné, ale na druhú stranu mi to k tomu tabaku nejako patrí. A chcem si kúpiť aspoň ešte jednu krabičku a možno, že tam to nebude. On mi prišiel do suchy, aj keď pekne odfúkol, ako som už spomínal, ale aj po dovlhčení to neostále robí, ale chuťovo a tým, ako horí a všetkým ho naozaj veľmi zaujíma. Takže napchal som si ho do môjho Vikinga. Naozaj už aj nepamätám, kedy som ho mal naposledy vo videu, ale minule jeden chlapík postol na učebnicu, že si kúpil meršavku. Takže som si spomenul, že kurník, kedy som ju falčil, ja fakt neviem, možno, že nejaké 3-4 mesiace dozadu, tak som si podal, kurník, musíš sa k tomu vrátiť, však je to krásne a z toho vdýmať, z takéhoto krásneho kúsku je proste požehnanie. Samozrejme, urobil som si kapučínko, tí, ktorí sú na Instagrame, tak mohli vidieť. Tí, ktorí nie sú, tak budete mať ich v mojej Instagram popisku, ak vás zaujíma, čo tam pridávam. A poďme na to, že čo je vlastne topik. Podľa názvu viete, ale treba to nejako uviesť. Topik bude vlastne odchod do zahraničia, alebo prakticky ako sa žije v Anglicku. Už keď som začal natáčať, tak Errol mi písal, že by ho veľmi zaujímalo. Vlastne nejaké to rozprávanie ohľadom tohto. Následne mi viacero ľudí písalo o tom, ako sa tu žije. Rozprával som sa s Jardom trošičku. A následne už ma k tomu donútil aj David Volažík, ktorý mi ohľadom tohto písal. A som mu povedal, že chlape, tam toho tak strašne veľa, že radšej natočí video, pretože ja neznášam písať nejak na Facebooku dlhé správy, na dlhé témy. Takže poďme k topiku. Ja si myslím, že každá téma by sa mala začať najprv s pozitívami a potom s negatívami. Kvôli čomu? Pretože keď poviete negatívne veci a potom pozitívne, tak ľudský mozog má takú tendenciu si potom nejako tie negatívne nejak nezapamätať, neprehodnotí tú situáciu dobre a skôr sa potom tak teší a zoberie tú situáciu na ľahčenie. Takže radšej vždy začínam s dobrými vecami a potom ich prekryjem horšími. Ak ten človek to naozaj chce urobiť, tak si ich potom zhodnotí a po tých horších si ich zhodnotí, či tie lepšie sú pre neho výhodnejšie, ak aj z toho robí alebo nie. Dobre, výhody Anglicka alebo výhody UK i celkovo zahraničia sú asi práca. Osobne tu, kde žijem, mesto Crowley, sa naozaj nemusím bať o prácu. Proste prišiel som o prácu a o ďalšie 3 týždne som pracoval úplne v inej sfére, pre mňa novej, za lepšie peniaze a s lepším kolektívom, s anglicky hovoriacimi ľuďmi, síce nie je najlepšie, ale naučil som sa tam hrozne veľa. A jednoducho, keby ma teraz vyhodia, tak už teraz viem 3 miesta, kde som sa mohol úplne v pohode zamestnať. Hlavne s tým, že kde pracujem teraz. Pracujem prakticky v najväčšom hoteli vlastne v sieti Premier Inn, tak toto je najväčší hotel. Takže sa s tým nemusíte absolútne báť. Vždy sa nájde, aj keď podradná robota, ale nikdy sa nemusíte báť podradná. Čo je podradná robota, hej? Ďalšia vec, čo niektorí ľudia hovoria, že existujú, niektorí nie. Tak či si nájdete menej platenú robotu, niekde fakt umývať riady 8 hodín, 12 hodín, alebo si nájdete čašníka, manažéra, asistenta manažéra podľa vašich skillov a možností. Takže naozaj, ako som povedal, nemusíte sa bať o robotu. Ak prídete o robotu a máte čosi maličko našetrené, tak jednoducho len prídete a za chvíľku si tú robotu nájdete.
Onak niečo ako podpora neexistuje, ak to nežijete určitý počet rokov. Neviem, či nemusíte mať aspoň citizenship, ktorý dostanete za mesta po 4 rokoch, alebo po 3, po 4. Takže sa o to báť nemusíte. Myslím, že to je najväčšia výhoda, nakoľko poznám ľudí na Slovensku, ktorí žili naozaj v tých hladových dolinách, kde museli už predtým testovať za robotov 1,5 hodiny. Napríklad taká hladová dolina je aj u nás Ružomberok, tam keby nie sú papierne Mondy SCP, tak neviem, z čoho by žili tie dediny a celé to mesto. Takže ja som musel do roboty dochádzať až do Žiliny. Našťastie doprava bola vtedy ešte zadarmo. Následne som sa radšej do Žiliny presťahoval. A čo k tomu povedať? Toto je vynikajúca veľká výhoda. Druhá výhoda je to, že môžete spoznávať iné kultúry a vyhnúť sa predsudkom. Mnoho ľudí, Slovákov napríklad, nemá rado Maďarov. Hej. Je to historicky dané. Niektorí dokonca nemajú radi Čechov. Nemajú radi Poliakov. Hej. Tam boli tie malá vojna, potom tam bola vojna počas našej prvej Slovenskej republiky. Aj s Polskom, samozrejme, počas Československa. My sme boli väčšinou tí, ktorí boli podradní a Česi nám vládli. Ospravedlňujem sa, ak má niekto iný názor, ale však predsa som len Slovák, si držím aj svoju národnosť trošku, národnú hrdosť. Takže sú tam rôzne takéto veci, ale ako náhle, keď prijete do Anglicka, alebo do UK, alebo inde, kde je takáto veľká komunita, ale myslím, že v UK je to najviac, a hlavne na južnom Anglicku, tak s tými ľuďmi nekomunikujete alebo nepočúvate až tak ich jazyk, ale komunikujete s nimi v jednom jazyku. Či s Angličanmi, Škótmi, Írmi, Maďarmi, Vietnamcami, všetci komunikujete v jednom jazyku a nejako sa tam strácajú tie národné ako keby rozdiely. Nakoniec zistíte, že Maďari sú úplne rovnakí ľudia ako ste vy. Majú iné charakteristické tie také črty povahy. Poliaci sú taktiež normálni ľudia ako vy, ale mám medzi nimi akože aj dobrých ľudí, ale s Poliakmi mám asi najväčší problém ich nejak tak akceptovať. Zistíte, že Jamajčania sú úplne normálni ľudia ako ste vy, keď sú čierni. Ide len o to, že môžete spoznávať rôzne národnosti. Tie národnosti nám rozprávajú, čo oni varia na Vianoce, ako oni prežívajú Vianoce a je to krásne. Ja som sa toľko dozvedel, naučil som sa, či už po poľsky rozprávať takmer plynulo, teraz už horšie, lebo rozprávam, prakticky som v tejto novej robote rok a rozprávam čisto iba v angličtine. Takže si môžem pridať jazyk naviac, minimálne hovorený, určite nemôžem písať. Následne trošku teraz chytá maďarčinu, nakoľko kuchári sú Maďari u nás, teda väčšina. Robím s ďalšou Maďarkou, ktorá mi veľmi veľa razy proste sa jej spýtam, ako sa povie toto, ona mi to povie, ja to 4 krát opakujem a snažím sa to používať, hej. Že rozprávam po anglicky a používam to slovo, ak ho viem. A nie kvôli tomu, že teraz ja sa aj chcem zalíškať, ale kvôli tomu, že je to taký váš osobný knowledge, že je naozaj super sa zlepšovať a keď pár slovami, ale poznať z každého, alebo aspoň z tej možnosti, čo máte, z tých možností, čo máte, tak sa naučiť aspoň pár slov. Je to pekné. Ja osobne si myslím, aj oni sa veľmi radi učia po slovensky a podobne. Takže myslím, že toto je ďalšia veľká výhoda na Anglicku a zahraničí. Tretia výhoda je tá, čo som prakticky povedal, že sa naučíte plynulo rozprávať po anglicky. Ale poznám ľudí aspoň z rozprávania a podobne, alebo aj vlastne z vlastnej skúsenosti, ktorí žijú 7 rokov, 8 rokov, 10 rokov v Anglicku, dokonca tu majú založenú firmu, dokonca tu majú deti, ktoré sú vyšli už dávno strednú školu a rozprávajú krásne po anglicky s anglickým akcentom, ale samozrejme tí ľudia sa nechcú naučiť anglicky. Majú tu veľké komunity, ako som spomínal napríklad Poliakov, to je najčastejší zjav, že proste si založia firmu s Poliakmi, predávajú Poliakom a ak treba niečo vyriešiť po anglicky, tak si zavolajú Poliaka, ktorý vie po anglicky a im to preloží a tomu ďalšiemu zákazníkovi to preloží po angličtine.
Takže takíto ľudia absolútne nemajú ani chuť. Oni fakt sem prišli len za peniazmi a nemajú chuť sa nejako zdokonalovať. Takže neberte to tak, že vy prejete do Anglicka a teraz super, idem vedieť angličtinu. Nie. Ja som úplne stopol slovenský dubbing, slovenské české filmy, slovenské české knihy a čítam po anglicky. Nerozumiem ani potom po tých dvoch rokoch, nerozumiem absolútne všetko v tých knihách. Veľa vecí, ktoré sa opakujú často v tej knihe, je nejaké slovo, tak si už následne musím preložiť, aby som vážne vedel už, o čom rozprávajú, keď je to už na 10 stranách 5, 6, 7 krát spomenuté a nerozumiem. Ale väčšinou tie slova sa snažím preskakovať a snažím sa ich naučiť tak, ako keď som bol malý a učil som sa slovenčinu. Učte sa to ako materinský jazyk. Keď ste boli bábetka, tak absolútne ste nič nerozumeli, čo ľudia okolo vás hovoria, ale nachytali ste to a tým, že ste to opakovali, tým, že ste ich počúvali, a tak ste sami na to prichádzali, čo tie slova znamenajú. To isté, Česi, mladí Česi majú veľmi veľký problém rozumieť Slovákom, pretože vy nemáte náš dubbing. Vy nepozeráte naše televízne stanice, ja neviem, či sú u vás dostupné. Kdežto u nás na Slovensku sú dostupné všetky vaše stanice, dokonca slovenské stanice dávajú hlavne český dubbing, pretože Slováci moc až tak ten slovenský dubbing radi nemajú. Ako v čom napríklad Harry Potterovi uprednostňujem ak dubbing, tak slovenský, v Priateľoch zase uprednostňujem český. Český dubbing v Priateľoch je úžasný. Ale čo som chcel povedať, tak jednoducho snažte sa stopnúť všetky kontakty s vašim jazykom, a proste úplne zakotvíte v tom jazyku, ktorý sa chcete naučiť. Tam vedie cesta. Následne to, že tu žijete, tak to, čo sa naučíte prakticky doma, tak môžete aplikovať v práci. Tam si to môžete skúšať, tam sa môžete učiť nové frázy, hovorovú reč. A proste si to môžete aplikovať a veľa sa naučiť z tej hovorovej angličtiny. Takže to je ďalší vynikajúci, taká tretia úžasná vec. Štvrtá vec, čo je, že ak si nájdete fajn prácu a viete ušetriť nejak peniaze, tak môžete cestovať. Ono nie je moc po Anglicku, lebo nakoľko sme si pozerali práve včera ste to, že sme sa chceli ísť pozrieť do Leeds Castle, ktorý je odtiaľto vzdialený 48 minút autom, ale 2,5 hodiny vlakom. Tak za tie 2,5 hodiny vlakom by sme zaplatili za jeden lístok 48 libier, ďalší lístok nazad 48, takže to máte 100 libier pomaly len za vlak. Keď zaplatíte 100 libier za vlak a idete tam 2,5 hodiny nazad 2,5 hodiny, tak už si zoberete aj hotel, lebo však čo tam proste 5 hodín precestujete, dáte za to stovku, tak aspoň nechcete tam aspoň cestu jednu noc za 2 dní, až zaplatíte hotel bla bla bla, vyjde vás to s jedlom, so všetkým zostupným na 200 pade, jeden výlet. Takže a za 200 pade si už reálne môžete kúpiť pobyt na 4 dní v Taliansku, alebo môžete ísť domov a urobiť si fakt mega dovolenku za 250 libier, čo je cca 300 euro, keď pojete týždeň na Slovensku alebo do Čech, tak to môžete míňať. Viem, o čom hovorím. A piatá vec, čo je úžasná, veľmi lacno, ja keď si teraz trošku protirečím, ale veľmi lacno podľa toho, kde bývate, sa môžete učiť ich kultúru. Napríklad galérie sú zadarmo, múzea sú zadarmo, a to nie sú galérie anonymných autorov, tam sú obrazy za niekoľko tisíc libier, hej, tam sú obrazy Van Gogha, tam sú obrazy proste naozaj známych maliarov, ale ide o to, že tí ľudia nemusia za to platiť, ale vždy máte niekoľko skriniek v tom múzeu či galérii, kde to môžete vlastne ako keby zaplatiť. Je to na vás, či dáte, či hodíte. Ja som tam bol veľakrát a hodil som asi 2-3 razy. Ale proste je to také dobrovoľné, že môžete podporiť. A vždy je tam strašne veľa peňazí. Takže sa mi to asi aj oplatí. Takže zadarmo si môžete pozrieť egyptské múmie, keď ste si pozreli trip do Londýna, ktorý som robil video ešte v auguste alebo septembri, tak tam ste mohli vidieť tie múmie. Všetko je to zadarmo. Takže toto sú úžasné príležitosti.
A samozrejme úžasné príležitosti sú ich kurzy, ktoré keď si urobíte a zaplatíte za ne, tak vám ich v práci reálne zoberú. Nejako na Slovensku, kde viem, že si kamarát robil kurz za 550 eur a v každej práci mu povedali, však to je kurz, však to, akože čo tu s tým chcete. Keď no, už na Slovensku pomaly vám ani univerzita nestačí. Keď chcete ísť študovať, môžete ísť na college. Keď ste na college alebo na univerzite, tak v práci vám vyhovejú, že vám dajú tak tie smeny, aby ste mohli chodiť na tú školu, čo je veľký problém na Slovensku. Nikoho to nezajíma, chceš robotu, tak buď chod do roboty alebo chod do školy. Takže toto je veľká výhoda anglická, alebo celkovo UK si myslím. No ale ďalšie sú ale nevýhody. Viem, že toto videjko bude dlhšie, koho to zaujíma, tak si to pozrie dokonca. A koho to nezaujíma, tak nie je to o dýmkach, tak to pozrieť nemusíte samozrejme. Ale tie nevýhody sú veľmi dôležité. Tak poďme na to. O čom sú nevýhody? Hneď prvá nevýhoda je to, že veľa ľudí, a to nie je nevýhoda anglická alebo UK, je to nevýhoda ľudí. Taká slabosť. Ľudia sem idú s tým, že je tu dobrý plat a vidia iba plat. Je tu dobrý plat a ja si tu budem žiť a ja si tu našetrím a bude to tu úžasné. Blbosť, sračky, kraviny. To, že napríklad ja mám hrubom 80 na hodinu, neznamená, že mám dobrý plat. To, že máte minimálku 7,20 na hodinu, to neznamená, že máte dobrý plat. Samozrejme, oproti Slovensku, kde je minimálka 2,60 eur na hodinu, alebo Čechách, kde neviem, máte 70 korún, 50, tak nejako na hodinu minimálku, tak je to úžasné. Lenže tam za tým treba vidieť, čo všetko treba platiť a koľko to stojí. Niektorí vravia, že elektronika je tu lacnejšia, áno, lebo tá elektronika sa veľa, vlastne z tej elektroniky sa vyrába tu na Anglicku, takže aspoň nejaké isté komponenty, takže je to tu lacnejšie, nemusí sa platiť za ten dovoz a blablabla. Sú tu rôzne zľavy, Black Friday a podobne. Ale ubytovanie, to je, bez ubytovania sa nepohnete a bohužiaľ to ubytovanie v Anglicku je tak brutálne drahé, že ľudia sú doslova tlačení, aj Angličania, ktorí nemajú dostatok peňazí alebo si neurobia 16 dieťa, aby dostali vlastne lacný byt alebo dom od úradov, tak jednoducho sú tlačení žiť v izbách. To znamená, že máte strašne veľa týchto radových zástav, však to je vlastne postavené celé Anglicko a jeho sídliska. A sú to domy. A v tých domoch si ľudia jednoducho prenajmú iba izbu. Takže vy platíte za izbu. Tie izby sa tu navkrovli od maličkých kutincov, čo my by sme tam asi dali maximálne džemy a uhorky, tak sa prenajímajú za 350 libier. Ale to je taký malý kutinec, že tam dlho nevydržíte. Následne normálne izby sa tu nejak pohybujú od 400 až do 550 libier. Takže ak máte 7,20 na minimálku, tak dostanete na výplatu možno okolo 900 libier a z toho 450 až 500 vám ide na nájom jednej izby. Samozrejme, veľa ľudí, keď som im toto povedal, tak mi vraveli, a však čo nejdeš do garzonky, to ťa nejde lacnejšie. Nie, nie v Inde. Garzonka tu nejak v Inde, pre nájom 600 libier, taká lacnejšia, ak si nájdete fakt dobrú. A ďalších 200 libier vás vyndú účty ako voda, plyn, internet a podobne. Takže 800 libier, vy zarobíte 900, 800 musíte dať proste na toto. Plus musíte počítať s jedlom, cestovným do roboty, ktoré tu na mesačný lístok stojí 60 libier. A zrazu ste bez peňazí. Jednoducho tento systém je nastavený vo svete tak, že nech ste v Holandsku, Maďarsku, hoci kde. No to som nedal, že Maďarsko moc dobrý príklad, Holandsko, Nemecko, Anglicko, Škótsko. Tak ten systém tejto demokracie, alebo skôr by som to nazval kapitalizmu, je nastavený tak, aby ľudia nemali peniaze. Aby ľudia reálne žili od výplaty z výplaty. Alebo sú potom dotlačení žiť tak ako prakticky celá moja rodina a všetci, čo sme tu a ja. Že sa nastrkáte proste do domu úplne s cudzými ľuďmi, a sťahujete sa možno každé 2 mesiace, lebo sú to cudzí ľudia a nemusia vám absolútne sadnúť, alebo vy im.
A ste zatvorení v izbe, a to, tá izba je celý váš svet. To je celý váš domov, čo máte. A toto je druhý point, že ak nemáte proste silný, hrozne silný sen, prečo ste tu, alebo prečo sem chcete ísť, tak sem nemusíte ani chodiť, pretože z tej izby sa pre vás stane väzenie a pôjdete aj tak domov. Ja, čo mám svoj naozaj veľmi silný sen, čo chcem urobiť v Anglicku, alebo skôr v UK, pretože sa budem stiahovať do Škótska, tak ma drží tunak, hej. Ale už skoro som sa tiež vrátil, koľko chalanom som písal, že ako to vyzerá v Čechách, že by som si tam niečo našiel, nejakú robotu, ale nakoniec ma ten sen vždy drží pri tom, že ešte vydrž, proste vydrž to pár rokov, bude to lepšie. Lenže ľudia, ak sem prídu naozaj len s tým, s vidinou platu 8 libier na hodinu, tak sa zbalia po pol roku aj do domu. Alebo jediné, čo urobia, že nakoniec toho sna sa zobudia, uvidia realitu, tak povedia, ok, budem tu rok, makajú od rána do večera a len potom šetria peniaze, šetria, aj tak sa vrátia na zem. A potom tie našetrené peniaze minú, pretože kým si nájdu robotu, tak vlastne musia z niečoho žiť, takže iní. Takže nemajte proste tie oči tak otvorené, že poviem do Británie, lebo tam je to super. Nie. To máte to isté, to je taký klamlivý obraz, ako keď si ľudia mysleli, že v Amerike sú všetci krásni, vypracovaní a štíhli a ženy sú nádherné, ako nikto nikdy nevidel vo svete. Nakoniec tam prídete a vidíte obuchané domy, obyčajné bytovky, ako máme aj my, tučné ženy, hamburgre, a máte problém vôbec nájsť aspoň tú peknú umelú ženu, ktorá dala proste 200 000 dolárov za plastiku, lebo bola Trumpovou manželkou, hej. Takže, ak sem chcete prísť, príďte. Ja som tu, ja môžem povedať, že ja som si len vybral strašne blbé mesto. Príďte. Ale musíte mať svoj cieľ. To je samozrejme všetko z môjho pohľadu a niekto mi môže protirečiť, že vieš čo, ja som tu 6 rokov, nemal som žiadny cieľ, ani doteraz nemám, proste chodím do roboty a páči sa mi to tu, ok. Ale bohužiaľ, toto nahrávam ja a hovorím to ako svoj názor, čo si ja myslím. Lebo viem, že dokonca dvoch, troch ľudí takých som osobne poznal, ktorí prišli do Anglicka, ale predtým na Slovensku mali veľký dom, s rodičmi vychádzali úplne úžasne, mali psa, za domom mali horu, hej, les, chodili na prechádzky do lesa vždy po práci, aj keď tá práca bola na nič, ale išli sa okľudniť do lesa. Takže sa mi vyplo nahrávanie, ale keď už nie je dýmka, aspoň kapučinko. A nemám ani veľa baterky, naozaj som to dal na chvíľočku len nabiť. A skončil som tam, že prišli do Anglicka s tým, za veľkou vidinou peňazí, ale prakticky to, čo som tu opísal, tej ich akože spokojný život, možno s menšími peňazmi, ale za to s lesom, blízko rodiny, s veľkým domom, so svojím obľúbeným psom a hlavne miestom v lese, kde sa môžu po práci upokojiť. Vymenili za tieto peniaze a vlastne nestalo sa nič, len to, že boli smutní, nudili sa. Veľa ľudí tu tak začne aj dosť piť, neviem, že sa z nich stanú alkoholici a ľudia tu začnú piť, každý jeden, ktorého tu poznám. Takže sa nudíte, si poviete, zavolám kamarátov a prídu si vypiť. Ale nie tak, ako to je u vás, ale stane sa to častejšie, každý deň, čo máte vlastne voľno za každým. Takže ja som si pozrel to video, ktoré som natočil doteraz, má to 24 minút, úplne to stačí. Takže ja si myslím, že som to zhrnul dobre. Na jednej strane máte UK s veľkými možnosťami, ak máte sen. Na druhej strane máte ale svoju rodinu, zázemie, krásnu prírodu, ktorú tu nemáte, krásne ženy, ktoré tu nemáte. A to, na čo vy nadávate, tak si to uvedomíte po pár mesiacoch strávených tu, že to, na čo ste nadávali, absolútne neboli žiadne problémy. Len to bol taký ten stereotyp z tých ľudí, s ktorými ste žili.
Takže je to na vás, ako sa rozhodnete, čo vám je bližšie, čo tu chcete robiť, za akým zámerom tu idete. Ak chcete vedieť o tom viacej, napíšte mi. E-mail som spomínal, spomínam ešte raz, marekjanospetri@gmail.com alebo na môj Facebook Marek Janoš. To je všetko. Takže sa majte, držte sa, dúfam, že to nebolo na vás moc vážne, negatívne a že vás to aj tak zaujalo. A naozaj už ďalšie video sa vidíme pri ochutnávkach a vlastne hádaní tých vzorkov, ktoré mi chalani poslali. Takže majte sa, užívajte si život tam, kde ste, ak ste tam šťastní a držte sa. Čaute. Everything I need.